Vote som asi 10 minút, čo som nahodil. A v podberaku už prvý zaujímca. Moc z neho radosť nemám, pretože sliz, ktorý má na sebe, je pre mňa nepríjemný. Všetko mi zasvíni. Takže ho tak vyťahujem z podberaku. A ukážem vám ho hneď. Prvý zaujímca. Takýto malý plaskáčik. Tak naviac som si kúpil presne na tieto účely, vysvetlím hneď prečo. Momentálne sa nachádzam na jednej asi 2,5 hektárovej zväzovej vode v Bratislave, v mestskej časti Ružinov. Táto voda sa nazýva Rohlík a ja budem chytať doslova za rohom, za rákosím, a k tomu budem potrebovať aj takýto naviak s dobre nastaviteľnou brzdou, dvojdielný 2,7 m dlhý medium prúd, šňúru a montáž, ktorú používam. Toto zloženie je preto, pretože ryba po zábere hneď prudko vypali buď do rákosia alebo do prekážok a ja potrebujem, ako som hovoril, citlivú brzdu, prúd s parabolickou akciou, pretože nechcem rybe nejak poškodiť tlamku pri prčom dolávaní a rybu chcem úspešne zdolať, pretože keby som mal tvrdší prúd a aby som tvrdšie zdolával, je dosť pravdepodobné, že ryba sa mi pri zdolávaní vyhátne. Preto táto kombinácia a dúfam, že bude úspešná. Teda úspešná už bola, pretože som zdolal prvého pleskáča. Každopádne cieľová ryba je kaprík, dúfam, že sa mi ich dneska nejakých pár podarí chytiť, aby som ich mohol ukázať. Tak zostanete so mnou až do konca, inak moje meno je Julius a práve sledujete na love s Method Feederom, aj keď to úplne Method Feeder nie, pretože používam takéto rebrované krmítko, ale toto sa mi na takejto vode osvedčilo najviac, pretože po nahodení, keď som krmitku chcel vyťahnuť po určitom čase bez záberu, tak som myslel, že špička sa prudko ohla a to znamenalo, že montáž je zarytá v bahne, čiže ryba sa k nej nedostala. Preto používam toto rebrované krmitko, pretože toto krmitko nezaláhne tak do bahna a ryba sa k nemu ľahšie dostane. Keby som používal metód krmitko, nejaké menšie, tak to sa ľahko zaryje do bahna a ryba sa k nemu nedostane. Tak teraz vám ukážem montáž, ktorú dnes budem používať a ja verím, že bude úspešná. Začnem s plietanou šňúrou na cievke, priemer 18, nad krmítkom takáto zarážka, ktorá mi dopomôže lepšiemu záseku ryby. Samotné rebrované krmítko váhe 30 g. Pod krmítkom takáto do ktorej mi pekne zapadne očko obratlíka. Táto gumička mi chráni úzol pred nárazom od krmítka a pod guličkou je samotný obratlík, rýchlo obratlík. Na obratlíku mám takýto mini návlek. Pri zamotaní tento návlek myslím, že je k tomu, aby sa gumička nezvesila dole do obratlíka. A teraz je samotný návezec. Ten je o dĺžke
12 cm. Na konci môžeme vidieť takýto fox háčik, white gape veľkosť číslo 8 a pod háčikom na šňúrke je Wafters pop-up s príchuťou Boss Feedermania. Nebudem používať pop-upku, ale takúto nadľahčenú pop-upku, ktorá sa bude držať na dne, ale ryba keď nasaje vlastne na strahu, tak rýchlejšie jej vlietne do papule. A všimol som si takú vec, že keď háčik vpichnem do stredu medzi rebra krmítka, tak záber mi príde skôr, ako keď nechám háčik s pop-upkou mimo krmítka. Neviem čím to je, ale takto mi to funguje lepšie. Takže sa budem tohto držať a budem tomto pokračovať. Takýto smrt pleskáčik. Premýšľam, že sa posuniem trochu hore vyššie, pretože z tohto miesta mi iba samé pleskáče. Že asi 8 alebo 9, čo tu chytám. A väčšinou sú to veľkosťou, keby ich jedna mater mala, tak sa presuniem hore vyššie. A skúsim takisto prirakosť týmto štýlom. Chytať nejaké kapríky, uvidíme, čo sa bude dariť. Aký bude mať šťastie. Pustím ho späť a presuniem sa hore vyššie. Zmenil som svoje lovné miesto a posunul som sa asi o 20 metrov vyššie. Tak budem dúfať, že z tohto miesta sa mi podarí odchytiť nejakého kapríka. Mám tu trochu bojovnejšie podmienky ako na predložšom mieste, ale tak čo nie je dobré pre rybára, to je dobré pre kapra, tak dúfam, že sa mi to aspoň takto vyplatí. Takže zmena miesta prinieslo opäť pleskáča, tak skúsim dať pod háčik dve zrnka kukurice v kombinácii s penou a pokúsim sa dať kapríka na kombináciu, pretože pop-up Wafters s prichuťou Boss prinášu zatím len pleskáčov. Lepšie samozrejme ako nič, ale ja som kapríka. Nie som si istý, ale asi mám kapríka. Lebo amur je to úplne tmavé farbie. Viem to rozoznať. No tak to bude kaprík. Krásny, čierny, wow. Taký prudký záber na umelú kukuricu. Som musel rýchlo lapať prúd, lebo by mi ho fakt asi stiehol do vody. Na to, že aký je malý, tak je pekne agresívny. Ja, tak sa mi podarilo. Už ho len podobrať. Jo, mámo, jo. Paráda. To sa mi stalo druhýkrát, že som si nezapol kameru. Rybu som mal na kamere, rybu pustím a pozerám a kamera je zapnutá. Koko, prvýkrát chytím kapra tmavej farby, úplne celý bol čierny. Ja ho pustím a kameru si nezapnem. Nešťastný pleskáč. Nejak vyzerá moja zamaskovaná montáž. Umelá kukurica medzi normálnou kukuricou v krmítku. Takto sa mi podarilo chytiť aj toho kaprika, ktorého som si zabudol natočiť. Pustil som ho a kameru som nezapol, takže skúsim to ešte raz.
Akorát mám prudký záber za sebou a úplne nechápem, čo mi dokáže otrhnúť háčik zo šňúrky takto. Dnes som si naviazal čerstvý náväzec a jednoducho zlyhal. Nechápem, čo to mohlo byť. Smola. Tak ďalší kapličko tu je. Kaprík. Nie je to žiaden velikán, on sa počíta. Tiež taký tmavší z domácich. Pekný prudký záber. Môže ísť späť do vody. Som dostal facku. Veď cíti, že sa blíži večer. Taký jemný vetrik pofúkuje, super atmosféra, takto v strede mesta. Pomaly, ale isto zasmiela, takže budem čoskoro končiť. Keď si tak zrejme dnešný deň, tak cíl, ktorý som si zadal, som splnil, podaril som chytiť dvoch kapríkov a si 8 pleskáčov, takže lov pri rakosi sa mi dnes vyplatil, takže od vody odchádzam spokojný, neodchádzam bez záberu. Bol som pri vode asi od po 6. To povedzme po vode, takže som celkom spokojný. A chcel by som ešte poďakovať, že ste boli som až do konca a teším sa na vás najbližšie opäť pri vode. Zatím, čaute. Dnešný mi nestačilo, skúsil som to ešte raz. Ďalší kaprík. Záberice šňúry sa prejavujú strašne agresívne. Dvakrát som musel tak lapať po prúte. O, ten je krásny plán. Ale sa mi podarí. Mne sa nejak nechce od vody, pretože mi to teraz ide. Ďalší kaprík. Tak super, takéto kaprika som ešte nechytil. Krásne, šupiny, farba. Keby mal tak 10 kg, asi sa zbláznim. Je krásny. Wow. To tu určite nebude tohto ročný násediak. Tu bude ryba, ktorá tu už nejaký ten rok vyrastala. Pretože kapríky takéto tmavé farby sú väčšinou pôvodné. Takže o to väčšia radosť. Bingo. Super. Musím ho pustiť späť. No, barátička. Tak, plávaj do svojho sveta. Dúfam, že sa budeš úspešne vyhýbať mesierom. Sa im nepodarí ťa chytiť. Ďakujem. Komu sa nelení, tomu sa zelení. Všetko na obotázky. Uá, ten šlápe. No, pozrieme sa na ňo. No, nech sa páči. Večerný kaprík. Niečo mal s tlamkou. Viem, čo sa mu stalo. On má takú poškodenú celú. Chudák. Tak ale
Držal sa statočne. Dúfam, že sa bude držať aj naďalej. Pustíme ho späť. Nahodíme ešte raz. Páli. Tak toto bol naozaj posledný záber, pretože mi došla zmes do krmítka, takže ja už naozaj idem. Záber som nepremenil, nevadí. Každopádne som určite spokojný. Ešte raz ďakujem, že ste boli s mnou do konca. Majte sa.